Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Toto video je pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, užij si video. Ježiš, už viem, kde sme skončili naposledy. Takto klasicky, iba tu ťuknem. Potom tu zvýšim tieto resistance všetky. No a ideme skenovať. Aha. Sken veľmi úspešný. Firedrag hneď vedľa mňa. Toto je čo? To viem, čo to je ten dungeon. To je ďalší Firedrag, ale za tým. Kde bol ten look tu bol? Range damage? Takto. Dáme si jednoho takto porkchopa. Draka necháme vydýchať. Poď sa, ty smrad. To funguje na ňo, jeho to zabilo. Let's go. Nice, kamo, sa nečaká, že ten meč na ňo bude tak dobre fungovať. Ja mám meč, ktorý zbiera dušičky, hej? Ktorý, toto čo je okolo mňa, tak to ono dáva nejaký damage. Ja keď zabijam mobov, alebo proste hitujem mobov, môžeš prestať hore, prosím ťa? Tak ma to irituje. Ja keď hitujem mobov, tak je malá šanca na to, že, alebo to dá asi nejaká väčšia šanca, že si vezmem ich dušu. A keď mám tú dušu a takto podržím mečom, tak to začne tie duše útočiť predo mňa. A teraz na toho draka to fungovalo. Stage 5 female, prosím si vajíčko. Je tam bronzové vajíčko draka. Let's go. Scale tiež akože celkom dobre donatla, takže... Asi spokojnosť, nemám si niečo sťažovať, určite u tohto draka to bolo veľmi pekné. Idem priamo takto na opačnú stranu. Tam je ďalší, počkaj, to sú dvaja, ešte jeden vyššie. Čo je toto? Ježiš, Mirmex, no poď. Smradí hnusný, fuj. Čak, kráľovna. Uberá si, ne? Musím meč. Dostáva, tlačí ju to úplne preč. Ty kokos, to dáva riadny damage, to som nevedel, že dáva až taký damage. To som nevedel, že dáva taký insane damage, ja som to doteraz testoval len na skeletonoch. To je úplne 101 ten meč teraz, ten meč odrazu je dobrý. Idem ďalej, idem na tých drakov. Jaj. Presne čakaj, čo stane. Dobre, mimochodom asi takto dlho mi trvá zabiť draka. Jak to trvalo teraz. Preto do nich už chodím mečom a podobne, pretože mám príliš vysoký range damage. Všetky tieto skilly, čo tu... Ježiš, 5 skillov. Všetky tieto skilly som nahádzal do luku. Je v tejto časti nejaký luk? Sakra, je. A tu si ho dokonca viem dať hneď range damage. Tu určite potiahnem luk. A potiahnem ho ešte raz odtiaľto. Som stamina alebo attack speed, asi staminu. A potom dám toto. Len stage 4 to je nič, no to je pravda. Ale stage 4 female, pozor! Že by ďalší vajčak? Tentokrát nie. Áno! Červený, ty kokos, už mám šedého, bronzového a červeného. Tých drakov teraz bude fakt veľa. Malinko scaleov, veľmi malinko scaleov. Zabijem ho čisto tridentom, bude to stačiť? Budem 4 dní takto. No, moc mu to neberie. Dobre, pripravím si jedlo. Dobre. Mne sa rozbil štít. Dobre, dokončím ťa lukom, lebo...
uberáš viac, ako som čakal. Alebo teda trošku som zastresoval, lebo mi začali strašne rýchlo padať HPčka. A odtedy som sa bál pokračovať tým Tridentom. Chlap, stage 4. Daj sme viacej skillov, keď už nemáš to. No, dobre, stáčik dal. To je super. No, tu bude teda tej fire draci. Tu sú lightning, ale lightningovi už nebudem tlačiť nejako, mám proste dve vajíčka. A toto je stronghold. Tu je ďalší stronghold na minimpe. Dobre, to si takto krásne označím. Dobre, to je výborné. A po ceste vezmem tohto dráka, kde bol? Až, tu to bol. Dobre, asi berem loď a pokračujem taďto. 1700 blokov za drakom a potom stronghold je ďalších 2500. Som nestihol zareagovať. To je stage 5. Dobre, nejdem iba mečom, berem to späť. Uberá silno, chcel som ho mečom zabiť. Ale neskutočne mi uberal. Toto kam až padnem? Stage 5, chlap. On samček, že? Dobre, stack a 16. Predsa len akože dobre padajú z toho tie scaly. Featherfalling 4, ten nemám, že? Nice. Ale ten si nedám, ani ten si dám až na Dragon Steel. Na môjom poslednom hardcore videu, čo som mal, alebo na môjom poslednom 100 dní v hardcore, bolo v klasickej 1.21, to bol hneď, ak vyšla. No, kam mierim je, že staval som taký hrad, taký veľmi vysoký hrad s takou proste s vežami. No, a typek na streamu mi napísal, že daj si water bucket bez armoru z najvyššej veže. A ja som si teda vyzliekol armor. Skočil som z najvyššej veže a dal som water bucket clutch. A potom som si všimol, keď, až, ani nie v ten, na tom streame, ale až keď som to strihal, až keď som to editoval, že som to išiel proste dať von. Ako zostrih video. Tak som si všimol, ja som nemal totem v ruke v tej chvíli. Ja som prehadzoval veci, lebo ja som len staval, takže ja som nemal úplne potrebu nosiť so sebou všade totem. Sa mi viacej hodili bloky v druhej ruke, alebo scaffolding a podobne. Ja už som prešiel ten stronghold, nevadí. A dal som ten bucket akože. Teraz zrovna nie, lebo som zle stal. Ale dal som vtedy ten bucket a keby som ho nedal, tak som normálne by som zomrel. Na to. To bolo scary proste. To keď som si uvedomil, keď som to strihal a uvedomil som si, že ty vole. Teraz keby som v nespravnom čase stlačil práve tlačítko, tak zomriem. A skončím ich 100 dňa. To bol nejaký 80. deň. To bol fakt 80 dní, full netherite, najlepší vyenchantovaný a... Let's go, sme tu. Aj ty za mnou skáč, jasné. Si doskákal. Čo to? Ty kokos, jaké FBI open up? Konečne funkčný portál, let's go. Máme tu jedno oko, takže aj tak či tak musím craftiť ešte. Dobre. Skáčem. Spúšť to. Ja som ho trafil. To nedotrafím.
Tam to nechcem stať určite. Kam to strieľam? Trafil som to teraz. Tam hodím perlu, asi ale najprv hodím perlu na tento. To musím skopať. No, jak sa dostanem? Posledný kryštál. A môžeme strieľať po drakovi. Idem do stredu teda. Ty smrad jeden musný. Ty budeš do mňa skákať, hej? A jeden hit. Tam. Daj mi tvoje levely. Dragon Scales. Iba 3. Keďže to je veľmi dobrý armor ináč akože. Len padli len 3, a padli 4, no tak spravím full dračí armor. Let's go. Dá sa niečo craftiť dračieho vajca? Nedá. Dobre, a ja teraz idem do vonkajšieho endu, čož je tam. Do endu dostanem knižku, zabiť draka, dostanem sedlo na draka, okej. Okay. Tu sa trošku bojím, lebo akože idem stávať nad voidom. Ježiš, blok od voidu. Dobre. Mám 7 skill pointov, to kedy som stihol nazbierať. Potiahnem resistance. Tu potiahnem range damage. Kde je ešte luk? Tu je luk. Ďalší range damage. Je ešte niekde range damage, ktorý nemám nakliknutý? Nie. Ty kokos, no. To už som dobre vymaxovaný. Dobre, tak idem tlačiť resistance teda. Resistance. Aha, došli mi skill pointy. Týmto tempom teoreticky stíham vymaxovať celý skill tree. Do tých 100 dní. Že to naklikať úplne všetko. Barrel. Minus 0,5 attack damage, to sa ako dá? Jak by to je minus attack damage, čo ho healujem? Jak to je čierne podo mnou, tak ja som nevedel, čo z toho je teda ten. Som myslel, že padám do vojdu. Jasné. Kvetiny, čo mi dávajú blindness, to je presne niečo, čo ja chcem, keď som takto vende. Tak. To čo je, Herobrine? To je scary as f***, kámo. Ale dobre, toto je na perlu. Čo si začtý? Shadow Walker. To je oný temple. No to musím sa pozrieť do očí. Dobre, nenahneval som žiadného iného. Ja som počujem endemity. Meč uraduj. Ja tu sú spawnery. Ja som, že tam sú tie entička.
No dávaj. Chorus Fruit, Ivendra. Void Totem, ďakujem. Och, prosím. Dám si ho do druhej ruky rovna, aby sa aktivoval. Alebo asi si ho dám namiesto tohto, že? Dobre. Hneď sa cítim lepšie. FE5, Unbreaking 3. Môže byť. Idem naspäť hore. A pokračujem hľadanie Elite 3. Uhú. Áno, to malo znieť zúfalo. Tu je tento oný portál. To je dobre bugnuté cez ten biom, no. No jasne, to prebilo tie čestky. A neprebilo. Sranda. 14.54, už. Oh! Ty vole! Ja som nahodil šipku do vojdu. Ja som normálne hodil šipku do vojdu, ty vole. Fuj, ty vole, tepl 8000. Čože nemám hodinky na sebe teraz, lebo by mi vybuchli. Zas som prešiel 5000 blokov a tam si to niekde. To som moc vysoko hodil, ale... Je to OK, dobrá. Začo tam ešte questy? Vojď to tam. 10 levelov za Void Totem, hej, dobrá. 91 levelov. Čo s nimi? Netuším. Obsidalith. A však daj. Je z neho aj celkom OK loot. Pôjdem tam. Dáme si bossa. Skôr než nájdeme elitru. Mám predsa len full netherite, takže nejaký knockback resistance tam je. Toto teoreticky viem upgradenúť ten dragon scale, že? Ja to urobím predsa len. Dobre, mám full upgradenutý na dračí armor. Ktorý akože nebudeme klamať, vyzerá veľmi pekne. A akože tie protectiony to je ako niečo 7, 10, 9, 7. Veľmi pekné protectiony. Prosím, doleť to. On to bude len tak. Dobre, pôjde. Robíme potrebu určite perly. Ďalší skill point. Potlačíme resistance. Čau, ahoj. Tomu ako jak moc uberám. Ja som pes skoro skipol celú tú fázu. Au. Ukludni sa, kamarát. Dobre, tomu som sa vyhol. Tomu sa treba tiež vyhnúť, výborne. Tomu som sa povyhýbal. Nice. Krása. Výborne. Mám ho. Je to tam. To fakt nebol problém, no. Obsidian, iron, obsidelite heart. Stasis aj inak než viacej purpur bloky. Daj, nech mám s čím stavať. Nič moc. To je ďalší vrak lodi. Som celkom unlucky inak v poslednej dobe na hľadanie tých custom zbraní, takýchto. Som nenašiel už dlho nič. To by malo doletiť úplne v pohode. Yep. Jak som sa na začiatku bál tu chodiť, tak teraz proste pobehujem len tak, už mi to je jedno. V pohodičke. Prešiel som neskutočne veľkú časť endu. Strašne dlho som tu kráčal, zabil som s tým neviem ani koľko dní a pozri, stále nikde nič. Som na 5000 blokoch a nič som nenašiel, takže pokladám si tu Waystone a
Vrátim sa sem časom. Sa vyspím. Máme 51. deň, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si tu bol, že si prišiel na stream. Vidíme sa u ďalšieho, maj sa krásne a čau čau.